dnešné stretnutie bolo určené na to, aby sme vyškolili žiakov gymnázia možno na nejakých malých obchodníkov, na to, aby mohli šíriť myšlienku projektu Zelená stromom a v podstate získali podporovateľov projektu, partnerov projektu. V podstate gymnázium ako zakladateľ projektu poskytlo žiakov na to, aby mohli tí žiaci šíriť myšlienku toho neziskového projektu Zelená stromom, kde v podstate ide o to, aby sme naše okolie skrašlili, podporili zeleň v tom našom okolí a máme v tej myšlienke je také ekologické myslenie a cítenie a toto by sme vlastne chceli nejak dosiahnuť. Žiaci gymnázia sú vlastne taký hnací článok toho projektu, pretože oni by mali ponúknuť a nájsť partnerov na tú spoluprácu. Bez týchto partnerov ten projekt neuzrie svetlo sveta. Cieľ toho projektu je vysadiť v Spišskej Novej Vsi a okolí 1000 stromov do 5 rokov. Máme organizované takéto stretnutia na to, aby sme ich naučili, ako sa obchoduje, ako lepšie obchodovať a ako vlastne predávať tú myšlienku, šíriť ju ďalej a tak ďalej. Vy musíte ísť za tým človekom a spraviť to. V podstate tieto sedenia prebiehajú tak, že týždenne máme stretnutia tak hodinku až 2 hodinky na to, aby sme odozdali informácie, skúšali modelové situácie na predaj a malo by to fungovať dlhodobo ako nejaký obchodný coaching.